Či sa nám to páči alebo nie, leto skončilo a príjemný čas strávený na našom obľúbenom záhradnom nábytku sa stáva už len spomienkou. A to žmurknutím oka. Zelené listy zhnedli, teplo sa zmenilo na chlad, krátke rukávy a strik vystrieda sveter a čaj a záhradný nábytok si žiada dôkladnú prípravu na zimu. Nuž nezostáva nič iné, než vyhrnúť rukávy a všetko poriadne vyčistiť, ošetriť a odložiť. Kým zase v skutočnosti nie je taká zima, netreba to preháňať, ale aby ste boli pripravení, pripomíname vám, čo treba so záhradným nábytkom na jeseň spraviť. V prvom rade ho poriadne umieme, použijeme vhodný čistiaci prostriedok, vlažnú vodu a mäkkú handru alebo špongiu. Všetok textil, a to najmä obliečky na vankúše, zvlečieme a vyperieme a necháme uschnúť. Suchý umytý drevený nábytok ošetríme lazúrou alebo vhodným olejom, pozrite si naše video, odkaz je v popise. Suchý nábytok potom odložíme na chránené miesto, kde mu nehrozí mráz či vlhkosť. Ak takéto miesto nemáme, použijeme nepremokavý obal a tento nábytok položíme na miesto, kde mu hrozí čo najmenej vlhkosti zo spodu. Umieme a ošetríme aj kovový či plastový nábytok a pripravíme na zimu aj úložné priestory, kam môžeme skladovať tak textil, ako aj iné doplnky k našemu nábytku. Avšak pozor, aby boli chránené proti prezimujúcim živočíchom. Jeseň so sebou prirodzene prináša veľa vlhkosti a padajúceho listia, takže je dôležité, aby sme na to pripravili všetok drevený nábytok, stojany, regály, odložili aj textil a aby sme nezabudli ani na ratanové produkty či vyvýšené záhony, aby nám zas na budúci rok dokázalo všetko znovu slúžiť tak, ako má. A ak by sa čokoľvek zničilo, môžete nájsť podobné produkty, ako aj ochranné obaly, úložné priestory a ďalšie potreby na biano.sk.